Ak hľadáte dokonalosť, náš ďalší klient je predstaviteľom nielen toho, ale aj emócie spojené so zvukom. Vieme, že rozdiel medzi dobrým a výnimočným je v detailoch, ktoré na prvý pohľad nie sú vidieť, ale na prvú ich pocítite. Podnikanie ako symfónia udalostí, odvážnych krokov a správneho naladenia vyžaduje si disciplínu, rytmus a vytrvalosť. Spoločnosť, ktorú vám dnes predstavíme, dosiahla unikátny level vo svete dokonalého podania zvuku. Chcel by som sa poďakovať za pozvanie a prezentáciu naozaj krásnych priestorov pánovi Božinovskému, ktorý stojí práve za firmou Biz Audio. A možno jedna z mojich prvých otázok bude, že kde to celé vzniklo, čo za týmto celým stojí? Prečo práve zvuk, prečo práve high-endové audio? Začalo to ešte v študentských dňoch, keď som bol študent, keď som sníval o nejakom hi-fiu a tak ďalej, ale všetko sme mali, len peniazy nie, tak sme sami vyrábali, sami sa zbírali, medzi sobom jeden mal zasilovač, druhý mal reproduktor, tak sme nejak postupne. Potom prišli nejaké peniazy a normálno niečo som kupoval pre sebe a zistil som, že prakticky nie sú obchody, nie sú hi-fi a to bylo po 90. rokoch a to som zistil prvé v Macedónsku, skáďal pochádzam. Tak začal som v Macedónsku s obchodovaním prakticky audio. A tie znalosti, ktoré som postupne dostal, alebo tie kontakty na tie firmy, tak veľa me pýtali, dobre, a žiješ na Slovensku a prečo nezačnete niečo i na Slovensku? Tak som začal 1990 i na Slovensku a tak sme založili firmu a postupne začali robiť krok po krok. Takže dneska ste v koľkých krajinách? Máme Slovensko, máme nejakú distribúciu drobnú i v Čechách, a ten Balkán, skáďal pochádzam, a ktorý nám je blízky mentalitom a tom kultúrom, tak sme tam celú bývalú teritoriu, celú bývalej Jugoslavie robíme pár firmy, ne celý program, čo robíme na Slovensku. Čo je pre vás vaša obľúbená značka, alebo čo je vaša srdcovka? Čo udáva ten trend v rámci prémiového audia? Na začiatku všetky značky, ktoré my máme tu, som vybíral ja. Znamená, niektorá je väčšia láska, niektorá menšia láska. Prvú značku, ktorú som dostal distribúcia, to je Bauer Wilkins. A potom byl Marantz a potom byl Macintosh. Takže tá mena nie sú tak veľmi znána v bežnom svete, ale v tom audiu sú znána i dneska tie značky sú veľmi znáne. Tak Macintosh sme aj Bauer Wilkins viac o 30 rokoch a Marantz sme najstarší distribútor v Európe. Prečo? Pretože medzičasom distribúcia v jednom štátu robila jedna firma, menilo sa, tak to prišlo, že momentálne sme my, momentálne už pár rokoch, najstarší distribútor v Európe. Čiže toto zase poznám aj z nášho odvetvia, že isté značky si zakladajú na nejakej tej dlhotrvácnosti, na histórii, na nejakej tej tradícii. Čo vnímate ako tie kľúčové faktory v rámci napríklad takej značky Macintosh a toho domáceho audia, čo udáva tie trendy? Značky jak Marantz, značka jak Denon, ktoré nie sú už také high-endové značky, to znamená, to sú značky pre ten sredok a pre veľa zákazníkov. To sú všetko značky, ktoré majú 70, 80 alebo 100 rokov.
tak podarilo im sa prežiť rôzne obdobia krízové hore-dole a majú tú technickú základňu, znamená ten vývoj, udržujú stále v dobrej úrovni a to ich drží nad vodom, preto čo občas príde lepší model, občas príde horší model, ale keď máš tú takú tradíciu, máš i zákazníkov, ktorí te sledujú aj niečo podobne, jak vo vašej industrii. Čo bolo pre vás v podnikaní možno takým ťažším obdobím, alebo nejaké možno horšie rozhodnutie, prípadne zlá situácia okolo, na čo si viete spomenúť, čo vás posunulo ďalej a možno, že vo veľa veciach aj poučilo? No, to není jedna vec. Bohužiaľ, žijeme a sme súčasť toho štátu, tej politiky, tej ekonomiky a ľudí sa chovajú, prispôsobujú, tak sme sa i my prispôsobovali. Ťažko je povedať taký jeden moment, dva momenty. OK, môžeme povedať 2008 november bola svetová kríza, burza padla, vieme, jak tí, čo robili na burze, museli chodiť po farmách v Amerike robiť a tak ďalej. My sme byli tedy prví, ktorí sme začali cítiť, že ten predaj sa zastavuje. To je taký jeden bod. A z druhej strany, tak celý ten vývoj, alebo celý ten rast, to išlo postupne, jak išiel standard na Slovensku lepšie, jak ľudí začali pozerať trošku ľavo-pravo, čo sa deje v svete, v Európe. A taky my sme s tým rástli. A ľudí sa začali učiť medzi ostatným vecima aj to audio. A tak postupne to išlo. Pretože my, keď sme, nehovorím, že teraz neviem, koľko ľudí pozná Macintosh, alebo Marantz, alebo Bauer, ale tedy my sme prví prinesli ten Macintosh na Slovensku. To absolútno bylo nič. Jednoducho počuli viac o Macintoshu z Apple, ináč Apple dostal povolanie od Macintoshu, že by mohol dať svom počítači názov Macintosh, ale nikto nevedel o nejakom audiu Macintosh. Takže ťažko je povedať, ono každé podnikanie ide hore-dole. Nikedy to, bohužiaľ, len v amerických grafoch je to stup a v reálnom živote to ide jak nejaká sinusoida. Mňa by zaujímalo, že čo pre vás ako osobne je podstatné pri výbere dobrého audia? Či skôr ide o dizajn, alebo o kombináciu značky a techniky? No, to sa menilo rokmi. Prvé, výber tých značiek, ktoré sú pre firmu, je iné a výber pre mňa osobne je iné. A väčšinou je to tak, že nestále sa trafí, že to, čo ja vyberem, jak značku, že je i ekonomicky tak úspešné. Tak potom i tá čísla ekonomická, čo sme vo firme sledovali, aj to nám často hovorilo, že treba pridať k tomu. Prémioví klienti bývajú občas špecificky. Čo bolo pre vás také, že najzvláštnejšie alebo možno najkomplikovanejšia realizácia, také najkomplikovanejšia požiadavka zo strany klienta? No jasné, že tí najnáročnejší sú najnáročnejší a zvyknutí sú často, že im sa venuje a časť a pozornosť a tak ďalej. A sú pozitívni, sú negatívni príklady, ale niekedy nejaký obyčajný klient vie byť veľmi náročný. Väčšinou je to ťažké, keď sa robí nejaká kompletná inštalácia, keď sa vybierajú
farby reproduktoroch. Mali sme i taký príklad, že ľudí prišiel tu znaný herec. S manželkom spolu prišli, vybrali si sériu, vybrali si farbu a po týždni prišli a povedali, ale chceme inú farbu. Takže sme im vymenili komplet 5 reproduktoroch inej farby, preto čo netrafili. Takže to sú také zaujímavé situácie. A čo, keď sa vrátime k tej našej značke, tak čo, ako hodnotíte na systém, značku Meridian? Meridian sme nikdy nerobil som, ale to robí môj dobrý kamarát z Chorvátska. Takže nejak trošku poznám tú značku a to sa smejem. Najviac počúvam Meridian a nerobil som nikdy Meridian. Preto čo najviac som v aute a počúvam. Meridian je dobrá značka a speciálne pre ten autopriemysel. Oni majú dobrý vývoj, mali dlho a majú i teraz a top sú v tých digitálnych procesoroch. Digital Sound Processor. Teraz je v tom autu od 10, 11, 12 do 30 alebo záleží, ktorý model, kategória je to, reproduktoroch. A presne ten sound procesor, v ktorom Meridian je dobrý, je ten, ktorý nastaví, koľko ide signálu, aj ktorý signál, pretože v určitom reproduktoru idú len výškové, v určitom komplet proces a v určitom segmentu idú len basy. Takže a všetko to vejú dať dokopy. V tom sú oni fakt dobrí, takže myslím, že výber je dobrý. V akom aute bola podľa vás najlepšia hudba? Range Rover fakt má v tom smyslu ten vplyv okolia veľmi obmedzený. Znamená, je dobre akusticky izolovan. Keď pri vás prejde v Taliansku i motorka, skoro je nepočujete. Pretože stalo sa, že sa stresuje človek naraz z ľavej strany, idete v tretom prúdu a on pri vás fúkne, že stojíte, skoro pozeráte, že stojíte. Takže v tom smyslu Range Rover má fakt to dobre urobené. A jasné, i to, čo som hovoril, tí procesory. Ťažko mi je povedať, tie špičkové modely tam i to som mal Bauer Wilkins nejakú zostavu v tom sedmičkovom radi BMW, ale i Range Rover má to na vysokej úrovni. Keď sme pri tom Range Roveri, tak prečo práve Range Rover? Ja som dlhé roky kupoval konkurenciu, alebo myslím si celkom také nemecké značky. Mal som i jednu, i druhú, i tretiu, čo tak u nás, kde som vyrastol, na tom Balkáne, bylo auto nemecké. Hi-fi americké alebo anglické. Takže nejak podľa tej tradície som vyrastol a v určitom času som si povedal, OK, už máš nejaké roky, ináč dosť jazdíme s manželkom a celom rodinom sme jazdili stále. Tak som fakt vyskúšal, otestoval a ten Range Rover fakt má tú jazdu super. Znamená pohodlne, všetko vonku. To auto je fakt ideálno na diaľnici, na cesty, aj na slovenské cesty, kde sú dobré dieričky. Ináč navštívil me pred 2-3 roky jeden od najväčších dealerov v Amerike na audio, kamarát. Áno, prišiel, zobrali sme ho z Viedenského letiska a išli sme tu do Rakúska navštíviť tiež jedného známeho výrobcu gramofonoch a potom išli sme do Bratislavy a hneď zaspal v aute. A taký ukecaný a hovorí potom, to tvoje auto, to tak sa spí v nemu. A viete, v Amerike sú všetká auta veľká, ale nemu sa veľmi dobre spalo v tom Range Roveri. Takže áno, pre pohodlie a tú kultúru jazdy. To me
presvedčilo, zatiaľ som zostal na tom Range Roveru, nevracam sa naspäť. Chcel by som sa pánovi Božinovskému poďakovať za veľmi príjemný rozhovor a naozaj prezentáciu veľmi krásnych značiek v ešte krajšom priestore. A verím, že my sa vidíme pri ďalšom dieli. Pre viac podobných príbehov a rozhovorov nás nezabudnite sledovať. Top Auto Premium.